Tradícia vinárstva vo vašej rodine odkedy je zakorenená? Tak na túto tému by som začal asi najskôr ja. Takže ono to začalo asi tak, že keď som mal zhruba 11 rokov, tak otec ma bral do vinice, dal mi motiku na chrbát a Laco, ideme. Takže Laco makal vo vinici, neznášal som to, nemal som to rád, nechcel som to robiť. Víno mi nechutilo, dokonca mi smrdelo. Jednoducho nechcel som to robiť. No ale čas plynul, trošku sa to zmenilo, vínko začalo chutiť a samozrejme otca som začal naháňať ja. No a čo sa týka tej otázky, že kedy to vzniklo, takže naše vinárstvo vzniklo približne v 2000 roku a oficiálne sme to začali robiť v 2006, kedy sme sa zaregistrovali a v 2010 sme otvorili vinotéky a to sme už začali fungovať na tom. Takže to je tak v rýchlosti a v skratke. Vinotéky máte otvorené len tu v Hlohovci, alebo ste expandovali aj mimo mesto? Viete čo, vinotéky sú len tu v Hlohovci, ale zásobujeme kvázi po celom Slovensku privátne a máme aj nejaké podniky, do ktorých dávame, ale sme hlavne tu v Hlohovci, my sme regionálni. Ale hovorím, zásobujeme kvázi celé Slovensko. Dobre, a s tým, že ešte napríklad, že ja neviem, ja si tak poctivo šustroval všetky rôzne portály, kde sa vaše meno niekde skloňovalo, kde bol spravený nejaký rozhovor a tam som sa niekde dočítal, že táto tradícia vaša je niekde až že z medzivojnového obdobia, že už tam niekto zasadil prvý vinič? Áno, je to tak. Je to môj dedo, ktorý v medzivojnovom období zasadil prvé vinohrady, alebo pradedo, takže tam to vzniklo, ale ono to má tradíciu ešte ďalej. Má to do roku 1460, kde boli prvé zmienky o tom, že sa robili v našej rodine vína a že sa to tam robilo, takže je to ďaleko viacej, ale ja na túto tému nejako moc nechcem rozprávať, lebo nejako
to až tak dozadu neviem, to moja mama, kebyže tu sedí, tak tá by vám povedala ďaleko viacej, že ako to vzniklo, ale naša tradícia ide kvázi až nejakých 400 rokov dozadu. A tak akože aj keby ste si čokoľvek vymysleli, tak pevne verím, že nikto to nebude googliť, či ste hovorili pravdu. Takže je tam také malé zrničko nádeje, že vaše víno možno už pili ešte aj samotní erdediovci tu na zámku. Ťažko povedať, ale možno, že aj hej. Možno, že ho pili. Lebo väčšinou ešte tak, že zo starých časov sa ešte vlastne zachovávali nejaké také tie ekonomické knižky, takže že či náhodou nemáte nejaké ešte staré šanóny faktúry, kde by ste fakturovali erdediovcov, ale asi možno nie, ale ostaneme pri tej myšlienke, že to víno sa už aj tu tieklo potokom, že je pretkané aj s Hlohovským zámkom. Chcel by som vedieť, tak možno, že minimálne, lebo tiež bolo obdobie, že musel som dlho prichádzať na to, aby mi chutilo víno. Teraz som zistil a neviem, či by ste na to dokázali odpovedať, že ako náhle si ja otvorím doma fľašu sám, tak ma pálí záha. Keď pijem s ľuďmi a to isté víno, tak mi nič nie je. Treba piť naše víno a žaha nebude piť. Nebude vôbec žiadna. No tak potom začnem piť doma iba vaše víno a teda vyskúšam, že či to naozaj aj takto funguje, alebo že či je to sila toho kolektívu. Zaujímalo by ma, že ako vyzerá taký, že pracovný deň vinára, keď príde ráno do roboty, že či si už hneď prvý dá nejaký koštovný, že či sa z večera do rána niečo nepokazilo, alebo že čo taký vinár robí, keď ide do práce. Príde sa ráno, zapne sa kávovar. A je teda tá prvá rána kávička a potom sa nejako zadelia úlohy, ale väčšinou to je dosť rovnaké každý deň, hlavne postarať sa o vinoteky, zistiť, či je niečo treba a potom, keď sú nejaké objednávky, tie sa postupne vybavujú, keď je niečo treba porobiť v pivnici, to sa porobí, buď sa fľašuje, ide sa do vinohradu, to je veľmi dôležitá a podstatná súčasť našej práce a zabudla som niečo. Jednoducho je treba sa postarať do ľudí, lebo však tých ľudí je tam trošku viacej a starosť s ľuďmi, sám viete, že je veľmi veľká a je to dosť náročné. Jednoducho práca s ľuďmi je náročná, takisto ako práca vo vinici. Aby sme si možno tak nejako vedeli v hlave predstaviť, že aké veľké je vaše vinárstvo, že koľko máte zamestnancov dokopy? Viete čo, my sme sezónni, celkovo máme 8, kvázi aj s predajcami, 8 sme tam stále a pri sezóne, keď je kampaň, tak nám to stúpa asi trojnásobne. To ja som čakal, že poviete, že 60, 70, ale že vás je tak málo, tak potom ste očividne tak šikovní, keď to dokážete celé pokryť a ešte zásobovať viac menej celé Slovensko. Od toho sa potom možno odvíja ešte ďalšia otázka, že koľko denne sa dokáže vlastne naplniť fliaš, aby sme možno mali predstavu o nejakej produkcii. O tých číslach nejako rozprávať nebudeme, ale ja vám poviem tak, máme zhruba 17 hektárov viníc, z jedného hektára je plus minus nejakých 6 až 20 tón hrozna. Záleží, že čo sa ide z toho hrozna robiť. Buď ideme robiť nejakú kvalitu, alebo ideme robiť kvantitu. Keď ideme na kvantitu, dokážeme z hektára spraviť 20 tón. Pokiaľ ideme na kvalitu, ideme na nejakých 6 tón, ale aj menej, na nejaké 3. Čiže všetko záleží, že čo chceme robiť, ako to chceme robiť, čo z toho chceme mať a čo chceme mať v konečnom dôsledku v tom pohári. Či chceme mať nejakú kvalitu, alebo chceme mať niečo lacnejšie a viacej. Takže všetko záleží od toho. Teraz mi tak akurát treba si, že lacnejšie, to znamená akože tak potom predstaviť, že vy dokážete spraviť aj také, ako sa povie tak slangovo, že fajnové čučo? Taký bolehlav? Dobre, takže fajnové čučo nerobíme, ani žiadny bolehlav, všetky naše vína sú neskore zbery, aj tie lacnejšie vína, ide tam o to, že z 1 hektára dokážeme vyťažiť tých 20 tón, alebo aj menej, tak jak som to povedal zo začiatku. Všetko, aj tých 20 tón, čo dokážeme vyťažiť z hektára, je všetko veľmi kvalitné víno, respektíve veľmi kvalitné hrozno, z ktorého spravíme kvalitné víno.
Lenže tým, že je ho tam viacej, tak môžeme ísť trošku dole s cenou. Samozrejme, ten bezcukorný extrakt bude ďaleko nižší ako v tom hrozne a v tom víne, ktorého je ďaleko menej na tom hektár. Čiže od toho sa vyvíja všetko. Lebo už teraz, aj keď pozerám jedným okom do tých mojich poznámok, tak zase opäť, ak ste počúvali prvého hostia, tak možno niektoré otázky nebudú až tak nejak oplývať inteligenciou, ale možno aspoň dostanem na ne odpovede. Ale teraz ideme ešte jednu takú praktickú, že kde sa nachádzajú vaše vinice? No, konkrétne sú na Sislovej hore a keď ide sa smerom na Nitru, tak po pravej ruke máme Kaufland a po ľavej ruke máme bývalú Zentivu a za ňou, tak môžete vidieť také tie kopce, je tam taký domček. Myslím si, že väčšina Hlohovčanov ho pozná a pod tým domčekom, tak tam sa nachádzajú naše vinohrady. A ten domček je váš? Nie. Ale toto je veľmi častá otázka, to sa každý pýta, že čo tam je a ten domček patrí družstevníkom, družstvu Hlohovec a čo viem, tak v minulosti tam oni mali jedáleň, že mali to po práci alebo počas práce, že si tam išli teda najesť, ale teraz asi zrejme to chátra. Nebola som sa tam dlho pozrieť. Nemáte ambíciu to kúpiť? Nie. A robiť tam potom také? Chceme kúpiť tento zámok. Tento zámok. Tak potom máme tu aj vedenie mesta, tak môžete sa potom dohodnúť, že do akej miery, že či vyvážite vínom, alebo to bude naozaj potrebovať nejaký Keď sme cash. boli dole v pivničke, tak sme hovorili, že 7 € dáme. Za zámok? Tak mesto ho tuším kúpilo. Tá sa nám páčila. Mesto ho tuším kúpilo za euro, takže 7 € je stále viacej ako je nákup, takže tento predaj by bol výhodný na obidve strany určite. No a tak mimo toho, takže vlastne domček nič, zámok je veľká ambícia, takže budeme veriť, že možno tá pivnica za to bude raz vaša. Chcel som sa opýtať napríklad, že kto, ak mi viete na to odpovedať, že kto vymýšľa tie skvelé názvy tých vín, hej, že prečo je proste Riesling Vlašský, alebo Rínsky, alebo Miller Thurgau, že proste jednoducho, že kedy bude nejaký zvláštny názov, ktorý bude obsahovať vaše priezvisko? No, naše priezvisko určite nebude žiadna odroda hrozná, sa nebude volať po nás, lebo to by sme museli vyšľachtiť a to by bolo niečo veľmi zdĺhavé, ale spravili sme jednu špecialitku Kuva Dobré. Myslím si, že niektorí z vás ho už poznajú, je to trošku dvojzmyselné. Je to kuvečko, ktoré sa skladá z 3 odrod. Je tam, myslím, Savignon, Pesecká a Rulandské. Takže je to niečo také nezvyčajné a to je naše. Ale čo sa týka hrozna, tak naše hrozno určite sa nebude volať podľa nás. Teraz neviem, čo mi tak napadlo na miesto toho R, tam je aspoň nejaká hviezdička, alebo je to tak len na domyslenie, že... Už keď si to povedali, tak som mal chvíľku takú rozmýšľal som, že naozaj to povedal to slovo, alebo... Klidne si to každý môže vysvetliť tak, ako chce. Tak lebo sú takí vinári, ktorí presne robia, že predávajú víno, určite ich poznáte, že predávajú víno na základe hlavne etikiet a že majú také nehanebné názvy a rôzne časti tela na etiketách a dobre im to ide. Takže možno, kebyže túto odrodu takto spropagujete. Viete čo, naše vína rozprávajú samé za seba v tom poháriku a nepotrebujeme sa nejako zviditeľnovať nejakými špeciálnymi názvami. Jednoducho, my máme dané odrody, ktorým sa venujeme, ktoré robíme tak, ako robíme a myslím si, že každý, kto to okoštuje a zistí, že čo má v tom poháriku naliaté, tak zistí, že má tam presne tú odrodu, ktorú deklarujeme a chutí presne tak, ako píše ampelografia, tak to isté nájdete aj v tom poháriku. A chcem sa teraz ešte opýtať, keď sa bavíme o tých odrodách, že napríklad, že ja už keby som šiel teraz sadiť nejaký vínič, tak vlastne, že ja už keď tam dávam, moja predstava je o tom, že dá sa tam proste len semiačko a z neho vyrastie vínič. Ak je to inak, tak ma vyvete z omylu. Ale mám napozeraných veľa rozprávok, kde to tak bolo. No a že vlastne už keď sadím ten vínič, tak ja už viem, aká z neho bude odroda, alebo sa to proste nejako, že v priebehu rastenia alebo dozrievania vy zrazu potom dáte si popolu do úst a toto je Alibernet.
Nie sú to žiadne 3 zázračné fazulky, ktoré posadíme a zrazu bude z toho niečo. Takže ťa vyvediem z omylu. Ale nie, my normálne nakupujeme väčšinou z Rakúska, že vyšľachtené odrody, sú to štepy a posadí sa to pekne do zeme a vyrastie z toho tá odroda, ako sme si objednali. To je celé. Žiadna veda v tom nie je. Čakal som proste trošku alchýmie, že sa to musí proste poplúť niečím pre šťastie a aby sa cez to možno prebehla čierna mačka, ale nevadí, aspoň vieme, že všetko dobré je z Rakúska. Takže... Potom som si tam čítal, že vlastne, že vy máte teda, že a teda, keďže tých zamestnancov nie je až tak veľa, ako sme sa už na začiatku spomínali, že vy vlastne zberáte hroznoručne. Že to sú takí šikovní zberači, že ak by sa to nezberalo ručne, tak aká je iná alternatíva k tomu? Že bude nejaký stroj a potrasie, vy niečo ma to povedá? Pokiaľ chceme spraviť kvalitu, tak treba to zberať ručne. Lebo ten ručný zber je veľmi šetrný a každý ten jeden strap sa odstrihne a položí sa do tej betničky alebo prepravky alebo do nejakého toho vedierka a tie bobulky nepopraskajú. Kdežto keď sa to zberá tým mechanizmom, sa to otrasie, všetko sa porozbíja, tým pádom to začne naoxidovávať a už z toho sa nikdy kvalita nespraví. Čiže nie je na ručnú prácu. Je to veľmi pracné, ale v tom pohári to hned sami vidíte, že je to niečo úplne celkom iné. Normálne premýšľam nad takou prácou, že musí to byť asi unavené, že oni zrejme asi robia, že v tých najväčších asi horúčavách. Že takedy na brigádu, keď náhodne nebudem mať voľný víkend, tak prídem. Nikdy som sa až k tomu, vždycky to tak nejako nájdem v obchode, pekne v tom plastovej škatúlke a ešte bezkôstkové, takže možno takedy by som možno prišiel. Väčšinou takto v talk show zvyknem každému hostovi naslovovať, že pôjdem aj na túru na HPčko, nikdy som tam ešte nebol, že pôjdem cvičiť tie funkčné nohy s Michalom Mihálíkom, keď idem v nedeľu okolo nich, takto sedím v aute a obzerám sa inde len, aby ma nevideli. Dobre, takže v septembri čakáme. Čiže proste, keď poviem, že prídem na Hrozno, tak určite sa zastavím s láskou, alebo... Dostaneš 70 € na hodinu a budeš spokojný. To toľko platíte na hodinu? Samozrejme. No tak potom, tak v tom prípade od septembra dávam výpoveď. Beriem si 2 mesiace voľno a pôjdem tam, Ježišmaria, preto budem ťahať aj 12. Koľko ľudia odrobia za deň vo Víniči? Začína sa počas oberačky na 7 a oberá sa cca ako koľko Hrozna potrebujeme, ale väčšinou do tej 2., 3. ale potom ešte v pivnici sa pokračuje dlhšie, niekedy do 6., do 7., ako kedy. A v pivnici je 70 € na hodinu? Tam je viac. Tam je ešte viacej? A tam sa ešte aj popíja? No tak to potom. Vysnívaná robota. Ľudia, ak chcete dneska zmeniť svoj život a potrebovali ste impuls, je tu, lebo toto, čo ste teraz popísali, toto som potreboval počuť asi. Teraz neviem, ja to budem do konca večera spracovávať proste, že 70 € na hodinu toľko nezarábajú ani v Amerike, ani v Rakúsku, odkiaľ máme štepy hroznové. Tento rok, to bolo vo februári, je, že vaše víno bol šampión bielých vín v Cíferi na 32. ročníku výstavy vín a na základe odbornej degustácie Veľtlínske zelené z produkcie víno Černý Vlhovca ste vyhrali vlastne najlepšie biele vínko. Koľko takýchto možno, že aj ocenení a prípadne možno nejakých, že tam sa vyhrávajú ešte medaily máte vy za vaše vínka? Tento rok sa nám zadarilo asi viac ako obyčajne, takže bolo viacero tých ocenení a tu väčšinou sa dostane nejaký diplom, nejaká keramika alebo také niečo. Nebolo asi výstavy, že by sme neboli buď v rozstrele, alebo že by sme nemali šampióna a o tých zlatých medailách ani nebudeme rozprávať. To bolo už kvázi v tomto ročníku to bolo viac menej také štandardné, že všetky vína sme mali veľmi vysoko ocenené nad tých 88 bodov a viacej. Bol dobrý rok, tak sa to teda podpísalo na tých výstavách. Víne mužky dokázali oceniť kvalitu vašich vyhratých
vyhratých medailí s tým, že vlastne ono to potom, ja si to chcem ešte nejako možno vizualizovať, okrem toho, že potom dáte na etiketu tej flašky, že je to nejaké že výherné víno a že vlastne keď vyhráte možno nejakú keramiku, tak máte doma nejakú že zbierku, vyčlenenú možno miestnosť, že máte nejaké že certifikáty, pravdepodobne tam asi medaila, keď sa povie, tak to je asi obrazné, že asi nedostanete nejakú medailu ako... Ale dostávajú sa niekedy aj medaila, niekedy keramika, niekedy iba diplom, nejaká plaketa, hocičo. Každá výstava má niečo iné, čo každoročne dáva a že už je to taký zaužívaný zvyk. Takže aj keď sú to možno také že drobnosti, ale určite vás to asi poteší. Keramika napríklad sa aj používa, alebo je niekde vystavená? Ono vždy to drobnosť nie je. Mali sme už aj také hodnotnejšie ocenenia, ale o tom nebudem teraz rozprávať, ale jednoducho je to také, že človek sa veľmi tomu poteší, že keď ho niekto ocení a tú celoročnú prácu niekto ohodnotí a že dostanete to ocenenie, ktoré si môžeme potom dať na tú flašku, dá sa tam nejaká tá medailička a kvázi laici, tí, čo sa nejako extra vínam nerozumejú, tak idú do tej vinoteky alebo do tej nejakej predajne, zbadajú tam vína, ktoré majú tie zlaté medaile, tak samozrejme si radšej to kúpi, čo má tam nejaké tie ocenenia, ako by si mal kúpiť niečo bez ocenenia. Čiže tá medaila už o niečom hovorí sama o sebe. A tak áno, že určite vlastne pridáva prestíž. Vy ste si doniesli víno a ani jeden ste si ešte neodpili. Kľudne si môžete dať, alebo prípadne, že doniesli ste to, že najlepšie z najlepších, že čo ste si naliali? No, ja mám konkrétne šardonko a Zuzi, Mám tiež. takže máme šardone. Takže ty, čo máte, dajte si s nami, zdravie. a čo nemáte, tak pozerajte sa, ako nám bude chutiť. No ešte hlavne ste na začiatku do mikrofónu hovorili, že Deniska donies ešte jedno a stále nič. Takže na zdravie. Na zdravie všetkým. To sa stará o toho vnúčika, aby neplakal. Tak aspoň Horvo mohol doniesť pohár vína. No už sa premôž. No, Vidím, že takže jeden pohárik šardonko. No chcel by som okoštovať, že čo, lebo k tomu sa vynie aj otázka, že ktoré je podľa vás, ak to viete ohodnotiť, že vaše najlepšie víno. Vieme už, že už pijete šardone, ale že či je niečo možno, čo by ste ešte odporúčili, aby išli s plnými igelitkami domov? Viete čo, ja mám niečo celkom iné ako Zuzka, a moja manželka má takisto niečo celkom iné. Ja som veľmi taký, milujem jednoducho Veltlín. Veltlín je moja odroda, ktorú milujem, ktorá je dobrá, ktorá je úplne wow, vyhovuje mi, čo sa týka kyselinky, aromatiky, aj tej chuti. No, dcera má niečo celkom iné, manželka takisto niečo celkom iné, takže Zuzka, môžeš povedať, čo chutí tebe? Každý rok chutí asi niečo iné a tento rok som teda toho veľa nepopila, ale tento rok to bolo asi Sauvignon, to bol tento rok najlepší, podľa mňa teda. Ďakujem krásne, som si to vynútil. Ďakujem veľmi pekne. Takže na zdravie. Tak nech sa určite darí, nech sú tie odrody len lepšie a lepšie a ja teda jednu vyskúšam. Ja mám to tiež to šardone? Myslím si, že aj. Tak určite na zdravie. Na zdravie všetkým. Dobre, takže to sme sa prebrali a s tým, že viete mi aj povedať napríklad, že niekde som sa tak, že v nejakej reportáži ja to čítal, teda vypočul, že na Slovensku je registrovaných asi cez 500 vinárov, z toho 46 je tu v Holohovci. Čo treba robiť, aby človek v takomto možno asi v malej krajine pri toľkých producentoch vína bol úspešný alebo iný, alebo lepší? Máte nejakú tajnú ingredienciu? Okrem ručne a s láskou zberaného hrozna? Robiť a zase robiť. Tak ale za 70 eur na hodinu, tak to sa dá pochopiť, ako rovnako vyplácate aj seba, ako vašich zamestnancov. Vy máte popri tejto robote aj iné civilné zamestnanie, alebo vyslovene sa venujete, že full-time job? Naše vinárstvo nás pohltí úplne maximálne, ako sa len dá. Určite to nie je 8-hodinová pracovná doba.
proste jednoducho začneme ráno o tej 6, skončíme večer o 6, 8, o 10. Nie je to len práca vo vinici, ani nie je to len práca v tej pivnici, je to práca ešte aj potom, sú rôzne degustácie, ochutnávky, čiže tá práca je kvázi non-stop. No. Človek je rád, že ide domov, laška si, spinka a pokračuje znovu. Takže je tak to... zase je to taká príjemná práca, lebo nie každý deň rovnaký a hlavne teraz príde tá oberačka, že to je zase niečo úplne iné, bude to trvať mesiac, dva, potom to prejde a bude to zase o rok, potom sa zase pracuje v tej pivnici, tam sa toho veľa porobí, potom po novom roku zase prídu tie degustácie, to je napríklad super časť. Tak vtedy prídem sa zamestnať. No, vtedy sa chodia hodnotiť akože vínka, ktoré sa za predošlý rok urobili, takže to je super časť tejto práce. A každé to obdobie má akože niečo do seba a mení sa to, že je to fajn na tejto práci to, že nie je každý deň rovnaký. A ty si, Zuzka, tiež normálne, že zamestnaná akože mimo mamičkovských povinností. Lebo vieme o tvojej mamine, o vašej pani manželke, že vlastne tá si chodí ešte vyrábať, alebo teda má zamestnanie, že pracuje v bytovom hospodárstve. Preto som povedal, že privyrábať, lebo proste stále mám v hlave tú hodinovú mzdu, prepáčte, vôbec sa toho absolútne že nezbavím, že tá hodinová mzda, permanentne proste víno potokom, že som sa možno lepšie neučil. Keď chce človek byť kvalitným vinárom, musí mať aj niečo vyštudované, alebo dá sa to len generačne prebrať? Viete čo, určité štúdium spraví svoje. Samozrejme, každý jeden poznatok je plus, ale to prenášanie z tej generácie na generáciu je určite to naj. Hlavne tie skúsenosti, že človek sa učí aj na svojich chybách a to je podľa mňa to najdôležitejšie, že tam sa získavajú hlavne tie poznatky. Ty máš tuším, Zuzka, ak sa nemýlim, teda ak internety neklamú, inžiniera vyštudovaného a týka sa to niečo, že poľnohospodárstva a tak, alebo... Viac menej je to chémia a automatizácia, že nie je to niečo, čo extrémne súvisí s vínom, ale mala som tam aj nejaké aj potravinárstvo a biotechnológiu, ale nebolo to akože hlavný predmet môjho štúdia. Takže a tým pádom napríklad, že pri takýchto už odbornejších postupoch, že máte vlastne nejakých aj možno, že vysokoškolských vzdelaných ľudí na takéto postupy? Nie, nikoho. Všetko akože si robíme sami a otco ma vyškolil na všetko, on bol tiež vyškolený na všetko, takže... S tou motikou? A potom začneš ty školiť malého Gaba? Bude to vinár? Keď sa tak on rozhodne, ale... Dúfam, že nie. Má to potom ešte kto preberať to žezlo, že máš Zuzka súrodencov? Nie, ja som jedináčik. Takže potom, ak to nezoberie malý Gabo, tak už potom vinárstvo černý končí. Nebudeme... Vinárade však. No tak prídem sa ja zaučať na tú jeseň, za tú hodinovú mzdu a potom volá, čo sa na mňa nalepí a pri najhoršom. Ale ja už potom premenujem na víno kramára. Môže byť. To je také zvučné meno. Majitelia vlastného vinárstva, oni už rezignovali aj voči vlastnému vinárstvu, proste už akože, alebo vlastne chystáte sa kúpiť ten zámok a už keď budete na zámku bývať, už to tamto vinárstvo. Keď budeme hradní páni, tak jasné. Tak potom už potom my... Už nemusí robiť nikto to víno. My podaní, áno, už, že sa aj značka premenuje každý a tak bude vedieť, že kedy si to bolo víno černý a potom budeme dodávať aj na zámok hradným pánom. U vás sa dá napríklad, že dá sa teraz prísť napríklad do vinice, že robíte niečo napríklad aj, že je utvorených dverí, alebo ľudia sa tam môžu prísť pozrieť, alebo proste, nedaj Bože, že napríklad, že je nejaký deň v roku, kedy môžu prísť ľudia zadarmo robiť a vám tým len pomôžu. No, raz v roku, alebo dvakrát do roka to býva, že býva taký pochod cez vinice, býva to väčšinou tak začiatkom októbra, že prechádza sa po viacerých viniciach v Lohovci, takže vtedy je akože možnosť prísť sa pozrieť, ale do viníc akože nejako moc ľudí neberieme, neučíme si ich tam moc chodiť, lebo máme všelijaké skúsenosti, že ľudia sú chamtiví a zlí a ľudia pobrať aj to, čo im nepatrí.
tak moc tam akože neučíme chodiť tých ľudí, že aby videli, kde máme akože konkrétne tie vinohrady, aby odtiaľ nezmizlo, čo nemá zmiznúť. Tak to je logické. Lebo potom sú také už aj komerčnejšie vinárstva, čo potom majú také, že naozaj nejaký peknú búdku v strede a nechátrajúcu, a že potom tam robia rôzne aj že pozorovania hviezd a tak ďalej, takže pretože či náhodou vy takéto niečo neorganizujete, že by sme vám možno prilákali nejakých nových návštevníkov, tak možno do budúcna, už keď to ja preberiem, tak potom voľačo vymyslíme a bude sa to organizovať tu u vás doma na Mohovskom zámku. Alebo ten domček potom nejako, že odkúpime od poľnohospodárov a voľačo tam vymyslíme. Dobre, neviem, či akože dám teraz priestor, takže povedzte kľudne teraz ešte, čo chcete. Nie, už sa nám pomaličky vlastne, že aj míňa čas. Sme radi, že vlastne tvoja rodina stále zvláda malého Gabka na to, že vlastne, že vôbec mu tých 40 minút nechýbaš. S tým, že na záver možno ešte taká svetová otázka, že ktoré sú možno podľa vás dobré vína, akože stačí povedať tak napríklad, že z Talianska, alebo z Austrálie, alebo ja neviem, z Chile, že či takto zvyknete koštovať aj cudzincov? Viete čo, my prekoštujeme toho veľmi veľa a koštujeme aj kopec zahraničných vín, aj od konkurenčných vinárstiev. Je to len z toho dôvodu, aby sme nezakrpatieli, aby sme nezostali len pri tých našich vínach. Potrebujeme zistiť aj tie nové chute, iné chute vinárstiev a hlavne aj tých zahraničných, dajme tomu z Austrálie, veľmi krásne savignony, z Nového Zélandu, úplne skvostné. Čiže snažíme sa tie najšpičkovejšie vína koštovať a aby sme vedeli, akým štýlom sa máme poberať. Nebudeme koštovať niečo menej hodnotné alebo niečo menej kvalitné, aby sme neklesli, aby sme išli stále hore, tak musíme koštovať len lepšie a lepšie. Takže tým pádom budeme vstúpať aj my. A teda je nejaká krajina, ktorú by ste dokázali možno vyzvihnúť v produkcii vína? Určite Nový Zéland a Savignon. A Zuzka, ty máš nejakého favorita? Ja som tiež na Savignon, tak ten Nový Zéland. A je to bežne dostupné víno, že tak... Či treba chodiť do nejakého vinárstva na Nový Zéland? Nie, dá sa kúpiť aj tu na Slovensku, samozrejme. Sú tie vína novozelandské. Samozrejme v iných cenových kategóriách. Lebo raz sme mali, teraz sa priznám, aj s našou šéfkou, mali sme raz takého nejakého pána z Rakúska, ktorý proste akože predajca vína a prišiel, neviem ako sa dostávaš z Rakúska k nám do kancelárie, ale proste, že nie ani odísť bez toho, aby sme si nekúpili nejaké víno. Tak sme si povedali, že dobre, idú Vianoce, pacneme sa polačku, každý si kúpi po 6 fliaž, tuším, 6 fliaž vína. No vyhodili sme za to každý 250 €, koľko, dokopy nejakých 300 €. Ale týpek nás namotal na to, toto víno pijú Gajsenovci a my 4 fľaše dajte. Takže my sme takí odborníci na víno. Potom samozrejme druhé červené sme si kúpili, že proste boli tam potom ceny, teda zlatá cena, taká tá cesta je najlepšia. No a potom nám to týpek spočítal, no a fakt 600 € za 12 fľaš vína, takže myslím si, že aj keby ste si vy tu u Černých kúpili, že kartón vína, tak určite to nebude stať 600 €, takže ak ešte 1200, takže musia niekde zarobiť na ten zámok, takže určite by sme boli ešte radi, že ak do priebehu večera už neplánujete piť, tak stále môžete odísť pekne nabalený odtiaľto z Oholského zámku s plnými taškami. Raz sa nám stalo to, že prišla aj Božidara Turzonová tu na zámok a jediné, čo urobila, je, že nakúpila si suveníry. Odchádzala s plnou taškou vína od nás z kaviarne, štrngajúc, takže aj národné herečky chodia s plnými gelitkami vína domov, takže vôbec sa nemusíte hanbiť. No a tým pádom ja ďakujem veľmi pekne pánovi Ladislavu Černému a jeho dcére Zuzke Černej. No a ja už tu mám vedľa seba hostia, je to aj huslista a člen slovenského kvarteta Eduard Pingicer.
S tým, že teraz hneď na úvod by sme aj predstavili ostatných hráčov, ale kľudne to môžete urobiť vy, lebo viem, že pán Lukáš má tak ťažké priezvisko, že by som si ho nedovolil nahlas povedať bez toho, aby som si neurobil hanbu. Takže verím, že vy ho máte asi určite lepšie nacvičené. Áno, chvíľu mi to trvalo, kým som sa to naučil, ale ani moje priezvisko nie je úplne jednoduché. Nie. Takže prvé husle u nás hrá Lukáš Szent Kereszty, má maďarské meno a nič nevie po maďarsky. To je také zaujímavé. Ja hrám teda druhé husle a violu hrá Martin Mierny, violončelo Martin Ťažký a na také 3 skladbičky sme si pozvali dneska takú výpomoc. Jozef Eliáš, on je prvý klarinetista Slovenskej filharmonie, s ním si trochu zahráme tiež. Takže ďakujeme teraz za vysvetlenie, lebo sami ste boli nalákaní na kvarteto a určite ste možno celú talk show počítali, ako je možné, že kvarteto bude sedieť na 5 stoličkách. Takže dnes tu majú aj 5. hostia. S tým, že vlastne, že súčasné teleso je priamym pokračovateľom odkazu legendárneho slovenského kvarteta, ktoré fungovalo v rozmedzi rokov 1956 až 1987. Vy ste vlastne v roku 2009 dostali výsadu, alebo môžem to tak nazvať asi, používať vlastne tento názov a byť pokračovateľom takého veľkého projektu. Viete nám možno aj povedať, ak viete, keď nie, ja tu mám všetko v ťahákoch napísané, že mená tých pôvodných členov kvarteta? No, ešte pred týmto legendárne, čo fungovali vyše 30 rokov, prvé zmienky, ktoré sme my našli v nejakých encyklopédiách, boli zhruba pred necelými 100 rokmi. A bolo to bratislavské kvarteto, ktoré sa potom na chvíľku premenovalo svojvoľne na slovenské kvarteto, ale tí fungovali len 2 roky a vlastne to nejak išlo do stratená. A v 56. sa dali dokopy prví hráči symfonického orchestra Slovenského rozhlasu a oni urobili kvarteto a volali sa najprv kvarteto od Slovenského rozhlasu a po roku fungovania vyhrali jednu celosvetovú súťaž vo Švédsku a na základe toho vtedy Československá socialistická republika im dala k dispozícii názov Slovenské kvarteto, aby mohli reprezentovať vlastne. No a oni po smrti primária Aladara Možiho skončili v 87. roku. Potom sa to odmlčalo, no a naša generácia, my sme tu traja spolužiaci z konzervatória v tomto kvartete, kedy sme sa dali dokopy. A prvý názov sme mali taký orientálny Tahiti kvartet, lebo vtedy cez rakúsku jednu nadáciu sa nám podarilo dostať do Tichomoria na Tahiti na ostrov. Tak sme si povedali, že to by bolo super sa takto volať, moc pochopenia preto na Slovensku nemali. No a potom sme si zvolili názov Pressburger Quartet, tak sme fungovali od 2002 roku. A v 2009, vlastne ešte v 2008, ku koncu roka na jeden z našich koncertov prišiel posledný žijúci člen Slovenského kvarteta Milan Telecký. A on povedal, že vlastne už všetci traja členovia sú mŕtvi, ja som posledný živý a keď zomrem, tak zomre aj Slovenské kvarteto, že sa mi páči, ako hráte, takže či by ste nechceli vy používať tento názov, a odtedy ho máme. Takže tým pádom, keď som si vás snažil vyfacebookovať, tak vás človek nájde akože PQ, súbor pre komornú hudbu, tak to PQ je skrátka na Pressburger Quartet. To bolo vtedy na Pressburger Quartet, my sme vtedy sa chceli zoficiálniť a vtedy ministerstvo vnútra nás nevedelo zaregistrovať pod názvom Pressburger Quartet, lebo sa im to zdalo, že to je v cudzom jazyku a sme si robili veľký ping-pong. Tak sme to takto oklamali a sme dali názov, že PQ súbor pre komornú hudbu, proti tomu nikto neprotestoval. A do dnešného dňa sme to nezmenili na SQ. Takže už dávnejšie predtým, možno pred 20-30 rokmi, už vtedy sa razila tradícia slovenská kultúra a žiadna žena. Aby sme sa proste vyhli nejakým nezmyslom zahraničným s názvami. Že kde všade vás ľudia už mohli vidieť, viem, že máte za sebou množstvo koncertov aj v zahraničí, tak kľudne teraz je ten priestor sa pochváliť pred návštevníkmi, že kde všade za hranicami Slovenska ste hrali. No keďže vlastne v kvartete hráme kontinuálne od 98. roku, tak sa nám pošťastilo, v podstate sme to minule pozerali, tak na 4 kontinentoch sme účinkovali. Celá Severná, Južná Amerika, Ázia, Austrálii sme boli a samozrejme takmer celá Európa.
oblakom vznikajú hviezdy. O toto sa pripravujeme po uličnému svetu. Toto by sme tu mali nad hlavami, keby bola poriadna tma a čistý vzduch. V tej dedine nebolo Nič to predstavuješ. nejaké maličké. A videli ste to tam? Hej, ale také